Takže čaute ľudia, moje meno je Dúmič a ja vás vítam u ďalšieho videa. Tentokrát je to 148. Deublog z hry Rast. To tento Deublog je zase tvorený pred komunitnú stránku Facebookovú Rast.sk.cz, takisto v spolupráci s projektom MC. OK, pani a dámy, 148. Deublog a my môžeme ísť na to. Ešte predtým tu máme, ale máme náš naše intro, ako vždycky. Takže, intro! Ok, páni a dámy, takže jednou z prvou prvých vecí, tu máme nové modely na zemi. Hej, keď vyhodíte nejakú vec na zem, nové modely. Bol tam, tuším, notebook, laptop a nejaké plechovky a také ďalšie nejaké sprostostičky. Každopádne toto je zaujímavý doplnok do hry, hej. Sú tam nejaké trubky, nejaké papiere, značky, prach a tak ďalej. To sú veci, ktoré proste také, že zahraje vás to na srdiečku, hej. Keď to vidíte, že už to reálne je a nie je to le teda len ten bačok vyhodený na zem. Takže akože úplne v si myslím, že to je také, že je úplne v pohode. Druhou a teda hlavne najpodstatnejšou vecou a to je obchodná stena, teda trading wall, ako som to ja nazval in English, chápeš? Ide o to, že do hry pridali stenu, ktorá má takú vlastne kolónku, kde môžete nahádzať itemy a proste vymeniť si to s tým druhým na tej obačnej strane. Takú prepášku, keby najprv každá, táto stena bola iba s takými akými mrežami, hej, že, že ani tá kolónka, ne- tá prepážka teda nefungovala a mohlo sa prehádzať iba cesto. Neskôr práve dodali tam nepriestrelné sklo a sfunkčili túto prepášku. Následne na to urobili aj diery v skle nové, keďže vlastne toto je prvá, prvé sklo v hre. V prvýkrát máme sklo v hre, ktoré funguje ako nebrezsralné sklo. Váho, aby sa s tým nesrali <laughs> zbytočne. No takže asi tak. Každopádne ďalšia zaujímavá vec k nejakým trading veciam. Hej, lebo proste trading je v hre absolútne nepodstatný pre mňa. Ale tak nevadí. Tak, ďalšou a jednou z máva vecí, ktorú je dosť zaujímavá ako dekoračná vec, je tu chladnička. Naozaj pridali chladničku a vyzerá dosť dobre, hej? a pri... Je to taká chladnička, neviem, keď ste hrali Fallout, tak tam bol easter egg v tom, že ste našli niekoho, nejakého toho, dajme tomu zombika s uvodzovkami, hej, ste ho našli v chladničke, to bolo akože easter egg na India na Jonesa. A toto takisto, tiež keď to otvoríte, tak to tam je napísané, že sa v tej chladničke môžete schovať, hej. Takže akože taká halus, proste, vyzerá to v pohode, dá sa do toho dávať iba voda, nejaké pitivo, hej, a iba jedlo, je to taká čestka proste na jedlo, hej. A hlavne akože dekoračné veci, ja s tým súhlasím, vlastne jasné, prečo by to tam nemalo byť v tej hre, akože je o tom žiadna. Dáme tam celú kuchyňu, ne, šporák, všetko, našu elektrínu a hlavne, viete čo chceme, páni a dámy, Gary Newman. Ty kokot, chceme auto, prosím. <laughs> Ďakujem pekne. Ináč, páni a dámy, hurá konečne kovový oblek, v ktorom, o ktorom rozprávam už tretí del tuším, je už fajnou hre. Naozaj vyzerá strašne dobre, mne osobne sa veľmi páči, aj jak je spravený, proste je to zaujímavé, hej. A keby sa reworkli úplne všetky armory, čo tam sú, bude to halus. Nahodou ten železný oblek sa mi páči, je to využiteľné. Len neviem, či to je funguje na tom princípe, že keď strelíte do toho kovu, že to vlastne tú gulku odrazí že či to je tak spravené, ako bol ten Metal Chest Ak by to tak bolo, tak je to po Lebo vlastne ste nesmrtelní. Lebo tie hitpointy, čo tam len pozeráte na to, tak sú minimálne, hej, fakt. Takže ako halvos. OK. A v poslednej, poslednú vec, čo chceme v tomto deoblogu povedať, takú podstatnú, sú zombíci. Gary Newman v novej pre-release verzii hery testoval nové AIčko, Urobil síce model zombíka a všetci sme boli v z toho, tak ako bol narast SKCZ komunitnej facebookovej stránke, kde som písal. Ľudia tam písali, že zombíkov nechcú a niektorí zase, že chcú. No, každopádne iba testoval že vraj AIčko, kde napríklad budú už aj AIčka na skalách, hej? A nebudú vedieť zoskočiť, pokiaľ je to veľká výška. Takisto nebudú skákať a prechádzať cez steny a tak je to naozaj zaujímavé, vidíte videjko. Proste niečo to, hej, Zombík vyzerá síce ako z Minecraftu, aj keď najprv vyzeral skôr ako Creeper z Minecraftu a ľudia ho nazvali zombíkom a potom mu dorobil Gary ruky, aby sa nepovedal len tak zo srandy a dokázal poblazniť tým celý Reddit. Všade to bolo. A ešte rýchlo, teraz by som chcel povedať takto rýchlo na konci, nejaký ruský chalán, študent či čo, naprogramoval auto v raste. Je to na YouTube a chlapci, ja som zomrel je to dodávka, nejaký van, hej, taký ten hypysácký, tuší Mercedes, to môže byť, neviem, to ja to prehnevajte sa, možno klamem, ale hej, ako vyzerá to dobre. Keby to reálne fungovalo a dali by to do hry, títo chlapci z facepanču, čo vám šíbe, to by bola pecka. Po prípade na celé video máte odkaz v popisku. OK, páni a dámy, toto bude pre tento devlog všetko. Ja ešte raz ďakujem vám, že ste si to pozreli. Takisto ďakujem Cikimu, čo mi robil novú grafiku na tento kanál, YouTube a všetko, ktorý spolupracuje takisto s kanálom Project MC ako ja, na ktorý máte odkaz dole v popisku. OK, nezabudnite hať like, odber, komentár. Ja sa s vami lúčim vidíme sa o týždeň u ďalšieho Dellblogu, po práde cez týždeň u nejakého iného Minecraftu. Takže, čus out autobus!